To čo má byť? Dneska je to tu najviac zvláštne, dámy a páni. Dobre, tak toto tu není všetko vylútené, to môžeme tu nejak behať a všetko pobrať. Tenhle balík je jediný na siete. Half-Life tričko. Ježišmarja, no toto sa mi tak ťažko vie, že komentuje. Vyňujete kúsok citu z sebe. To sú také mŕtky. Nie si vtipný, nie si zaujímavý, si trapný. Odíď! Krvácam! To je Ondra v alternatívnej dimenzii, what the f? Oh my f... Normálne pod ňou zapálim koberec. Ja už nejdem nikdy von. Načo? Keď sú tam takíto ľudia, to ja nechcem byť... Nechcem mať s nimi nič spoločné.